V dňoch svojej mladosti pamätaj na svojho stvoriteľa, kým ti neprídu dni nešťastia a kým ťa nezastihnú roky, o ktorých povieš, neľúbia sa mi. Kým sa ti nezatemní slnko a svetlo, mesiac i hviezdy a nevrátia sa ti mrákavy po daždi. V deň, keď sa ti počnú strásovia domu chvieť a zhrbia sa kedysi mocní mužovia ustanú mlečky v práci, keďže aj zredli a zaľahne tma na tie, čo dostávajú videnie oknami. Uzavrú sa ti obidvoje dvere od námestia, poklesne ti aj vrzg od žarnova a keď sa vstáva na každý hlások vtáčka, poutichujú všetky zvuky spevavé. Vyvýšeného miesta sa obávajú nohy, veď na ceste vidia pre seba postrachy. Mandloňový strom už zakvitol na bielo, kobylky spôsobujú ťažobu, dráždidlo na jedlo minie sa účinkom, lebo človek je už na ceste do domu svojej večnosti a z okolitých ulíc už tiahnu oplakávači. Stane sa tak, až sa pretrhne strieborný povrazec a rozbije sa zlatá čaša i rozbije sa džbán pri pramení a doláme sa koleso na studni a navráti sa prach do zeme, čím bol aj predtým a duch sa vráti k Bohu, ktorý ho dal. Márnosť, len márnosť, hovorí kazateľ, všetko je iba márnosť. Okrem toho, že kazateľ bol učencom, patrí o ňom dodať. Učil ľud poznaniu, všetko si dôkladne uvážil a premyslel a tak skladal svoje mnohé múdre výroky. Kazateľ sa usiloval nájsť lahodné slová, takže je spísané doslovné znenie jeho náuky. Slová učencov sú ako zaostrené ostne a klince, vhlobené do listov knižnej zbierky, ktoré potom odovzdal jeden pastier. Okrem uvedeného treba dodať, maj sa na pozore, syn môj, písaniu kníh nie je to konca kraja, ale mnohé premýšľanie vyčerpáva telo až priveľmi. Slovo na záver všetkého, čo si počul. Boha sa boj a jeho prikázania zachovávaj, lebo to je povinnosť každého človeka. Boh si zavolá pred svoj súd všetky činy, aj všetko, čo je skryté, či už to bolo dobré a či zlé.